Tento podcast môžete sledovať ako mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videá s predstihom, v plnej dĺžke, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Mojim dnešným hostom je možno jeden z najznámejších ministrov zdravotníctva na Slovensku vôbec, pán Rudolf Zajac. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Pán kolega, ako by ste zhodnotili stav slovenského zdravotníctva, keby vám to zdravotníctvo ležalo na posteli, možno na internom oddelení, vy by ste mali zapísať len taký krátky denný dekurs? Stav antefinem. To je stav antefinem, tak by som to dekurzoval. Pre, pre divákov je to vlastne stav tesne pred koncom existencie. Zle. Prakticky bez toho, že by som chcel šíriť poplašné správy až na pár špecializovaných ústavov, ako sú povedzme kardioústavy v Bratislave, Banskej Bystrici a v Košiciach. A na pár nemocníc, hlavne regionálnych, aj štátnych, aj súkromných. Veľko nádej teraz skladáme do borov, že to bude niečo trošku nemocnica 21. storočia alebo v to je druhá nová nemocnica. Ale v princípe to zdravotníctvo je vo veľkej kríze. Dokonca som nie tak dávno niekde publikoval, že mám pocit, že ešte v horšom stave, ako keď sme v roku 2002 ho preberali na jeseň. A to bolo vo veľmi zlom stave. Neboli peniaze, neboli vzťahy. Každý dlhoval každému. Bola veľmi rozvinutá korupcia a tak ďalej. Okrem dlhov, ktoré zatiaľ nemáme, aspoň nie v takom, jak to bolo vtedy, a veľmi ťažko funguje. Pacienti sa nevedia dočkať ambulantnej starostlivosti, hlavne svojich všeobecných lekárov. To je úplné umenie sa k nemu dostať. O špecializovaní na nehovorím. To sú tí rôzni internisti, chirurgovia, krčiari, endokrinológovia. Dozorženie ambulantného endokrinológa dostane Nobelovú cenu. Kožiari, očiari. A, a... OK, a tu vás rovno tak zastavím. Uh je to na západe akože lepšie? Dostanete sa k špecialistom rýchlejšie? Viete, u nás je každý zvyknutý, že boli ho koleno, obvodiak to nerieši, napíše proste parére, pošle k ortopedovi. Poviem príklad, a ten človek je do týždňa, do dvoch, do troch, dajme tomu, na nášteve u ortopeda. To v zahraničí asi nehrozí takéto niečo, či? Okay. Otázka je, čo je zahraničie, že? No, tak máme... Británia najmä tomu. Tak Británia zo toho okolosti nie je šťastný príklad, pretože tam Uh, to zdravotníctvo, ktoré organizuje štátny sektor, je asi tak zúfale ako naše. Dlhé čakacie lehoty, nedostatok lekárov, nedostatok odborných lekárov a tak pripom ďalej. Pripomeniem našim divákom, že tam je NHS, ako organizácia, ktorá je priamo platená z rozpočtu, čiže tam nie je Uh, to také klasické zdravotné poistenie. A poistenie Ale to ako má... Lebo v Dánsku nemáte klasické zdravotné poistenie, tam je ten tzv. No. Systém, Beveričov systém, alebo aj chcete, aj daňový. Um, ľudia platia daň zdravotnú a štát organizuje zdravotnú starostlivosť a dánske zdravotníctvo je jedno z najlepších v Európe. Dobre, tak kde inde sa človek do, dočka, dostane k špecialistovi akože oveľa skôr ako u nás? Musíme vychádzať z, z toho, čo nám je blízke a čo mu rozumieme. Nebudeme porovnávať Nemecko, ktoré, alebo Španielsko, ktoré dosť dobre poznám, kde je snaha lekárov odísť z nemocnic do ambulanci. V Nemecku skoro nikto nechce ostať v nemocnici. U nás, keď mladý lekár nastúpi do nemocnice a inde nemôže, do atestácie musí byť v nemocnici, tak v podstate uvažuje o tom, ako sa tam dožije penzie. A v Nemecku ledva-ledva zatestuje, častokrát sú dvaja na jednom úvesku, teda delenom, len aby splnil kritéria a má enormnú snahu si otvoriť vlastnú ambulanciu. Pretože, a to je aj správne, pretože ten, a ten systém je postavený na tom, aby to zdravotníctvo bolo čo najbližšie k pacientovi alebo k občanovi. A nepochybne, čo najbližšie to nebude, keď je to rovno nemocnica. A to je práve aj ten problém, ktorý tu vypukol s tou tzv. optimalizáciou siete nemocnic, alebo predtým to volali stratifikácia, alebo ako to nazvete, to je skoro jedno. Za socializmu to zdravotníctvo bolo v úvozovkách lepšie organizované, pretože bol systém ústavou národného zdravia, kde aj obvodní lekári, tzv. obvodiaci, aj špecializovaní lekári spadali pod príslušné mestské, okresné alebo krajské ústavy národného zdravia a bola tá súčinnosť organizovaná týmito v rámci kraja alebo v rámci okresu s výnimkou Bratislavy, kde mestský ústav MUNS bol na úrovni krajského. To znamená, na no za socializmu samozrejme bol iné vážnejšie problémy. Neboli peniaze, nemali sme kvalitné lieky, nemali sme prístroje, nemali sme pomocky. Ale nemocnica v každom okresnom meste. A nemocnica v každom so, okresnom meste. So základnými štyrmi oddeleniami. A aspoň. aj zbytočne, to vieme, pretože si stávali tí okresní papalaši, si stávali pamätníky. Samozrejme, že zbytočne, lebo to nemá význam. No a prečo to ten človek vníma tak pozitívne, keď to tak poviem, že nemocnica, dajme tomu, že hociakej úrovne, Proste len blízko, že, že to je to, čo, čo on chce. Viete, my sme robili v rámci Konzervatívneho inštitútu takú štúdiu, bolo to okolo roku 2018 19 o mýtoch a legendách socializmu. A jedným z mýtov bolo, že myslím, agentúra Focus robila prieskum a kládla otázku, či zdravotníctvo za socializmu bolo lepšie ako teraz. A odpoveď bola jednoznačne. Problém, problém, bol v tom, že tí, ktorí to mali povedať, lebo to sú tí užívateľia zdravotníctva, hlavne seniory 65+, plus, samozrejme v roku 2018 socialistické zdravotníctvo v roku 89-65 ročne už nežijú. To znamená, tí užívateľia, takže to sa také tradovalo, že vtedy všetko fungovalo, vtedy bol zemský raj to na a sovietský zväz bol náš kamarád a osloboditeľ. Ono to všetko je trošku Čiže teraz inak. to hodnotia tí ľudia, ktorí v podstate predtým ani možno v nemocnici hospitalizovaní nikdy Nebol, neboli. Ale veľmi málo, alebo len vynimočne. Na druhej strane, všetky demografické dáta hovoria, že zdravotníctvo je kvalitnejšie, ako bolo socializmu. Máme Uh, dlhšiu strednú, uh, strednú dĺžku života novorodených detí, uh, raz je priemerný vek. ale to aj vďaka životnej úrovni. No, uh, tak sa dobre, ale aj vďaka modernizácii liekov. Dneska Určite? už nikto neuvažuje, aký zázrak. Uh, ja som v roku 83 videl prvé mr ako to vôbec vyzerá ešte v laboratórnom laboratórnej forme u výrobcu. V roku uh, 90 sme tu ešte mr nemali. V roku 2002 až 2006 sme mali na Slovensku tri magnetické rezonancie. Dneska ich 40, CTN na každom rohu, pomaly aj viac ako je potrebných. A ultrazvuk je už štandardná vyšetrovacia metóda ambulantných lekárov a tak ďalej a tak ďalej. A životná úroveň, čo po tým myslíme? No nepochybne kvalitnejšie stravovanie, lepšie životné prostredie, ale aj lepšia zdravotná starosť. Ona lepšia je, ale nie je adekvátna tomu storočiu a tomu roku, v ktorom žijeme a hlavne nie je adekvátna v porovnaní s okolitými krajinami. Ja veľmi rád porovnávam slovenské zdravotníctvo s českým, pretože to poznáme, to sme zažili a musím povedať, že české zdravotníctvo dneska kope inú ligu. Oni naozaj v niektorých veciach sú na špičke Európy a v tej štandardnej medicíne sú vysoko kvalitní. Všimnite si, výborne vybavené krajské nemocnice, fungujúce ktoré spadajú pod kraje, nemajú so štátom nič spoločné. Špecializované ústavy, IKEM, to je klenot európskeho zdravotníctva, v niektorých parametroch sa môže porovnávať napríklad, to je také, taká, u nás taká tradícia, že majú klinik, to je to práve orechové. Transplantačné centra. Keď si zoberiete taký, alebo, alebo excelentnosť je v zdravotníctve je dôležitá, nie pedikúry. Keď si zoberiete také transplantácie, tak... V Česku máme 800 transplantácií, 500 obličiek, 150 srdc, pankreasy, plúca, čreva, no všetko možné, nemožné už transplantujú. A dlhé roky. Na Slovensku máme 20 transplantácií srdca. Možno jednu, možno dve transplantácie pečenie, aj to väčšinou od príbuzných. Transplantácie plúca tu nerobia, o pankrease sa ani nesníva. Obličky možno 80, možno 100, ale mali by sme mať toho násobne viacej. Samozrejme, z pohľadu efektivity, to nie je nejaký slávny uh, medicínsky, by som povedal, zázrak, to je len drahé a zachraňuje to málo životov aj tie transplantácie. Na druhej strane je to isté zrkadlo kvality toho zdravotníctva, ktoré sa nie v tých pedikúrach, ktoré sa robia bežné žlčníky a takéto veci, ale v tých excelentných výkonoch ukazuje. A to už sa dostávame vlastne k tomu. Aj, aj prečo ste tu, vy ste vlastne boli autorom tzv. zajacovej reformy, aj keď vy hovoríte, že to bola zajacová a pažitného reforma, keďže uh, takisto sa podielal vaš, na nej uh, váš kolega. Uh, čo ste vy vtedy chceli do toho systému zaviesť a čo bolo toho cieľom? Pravidla. Základ bol pravidla. Uh, samozrejme je to 20 rokov dozadu, to znamená už dneska je tu aj iná generácia. Ste lekár, a vám je úplne samozrejme, že viete, že existuje niečo, čo sa volá zdravotná starostlivosť. Aj k tomu máme zákon a definícia, čo to je, ako to znamená, čo to znamená, aj dokonca, čo to je lege alebo že ste poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, lebo ste lekár a dokonca viete aj, že ste v svalzoch lebo to sú spoločné vyšetrovacie liečebné zložky, to všetko do roku 2002 nebolo. To znamená, prvé, čo bolo, bolo treba zaviesť pravidla, pomenovať veci. Toto je zdravotná starostlivosť, toto bude hradené z verejného zdravotného poistenia, teda ide o rozsah. Toto, títo ľudia to môžu robiť, takto majú mať vzdelanie a tak sa to bude regulovať, aby sa tam nedostávali v úvodzok preženiem šarlatány. Takto majú mať vzdelanie sestry, takto bude fungovať záchranný systém. A takéto práva a povinnosti majú pacienti alebo občania, alebo nevšetci, ktorí chodia do nemocnic, sú pacienti. Asi mamičky, ktoré sú gravidné a chodia rodiť, asi to nie je choroba a pritom je to pre nich veľmi dôležité. A potom aj práva a povinnosti Povinnosti e, poisťovní zdravotných, aby to všetko nejako fungovalo, aby to všetko zase sa vrátilo do tej súčinnosti a aby to aj niekto mohol kontrolovať. Teda vznikol regulátor, ktorý voláme úrad pre dohľad. A toto všetko sme za tie 4 roky zvládli a urobili. Preto sa hovorí o tej slavnej šestici zákonov, ktoré do seba zapadá ako také pázle a nemôžete jeden vytrhnúť a vybrať, lebo sa to nedá. Je to všetko previazané. Uh -huh. Tie pravidlá sme nastavili. A veci sme pomenovali a, a mali sme tri také hlavné ciele prvý cieľ, aby sa zvýšila zodpovednosť poskytovateľov za poskytovanie zdravotnej starostlivosti po slovensky, aby zdravotníci poskytovali čo najlepšie lege, artis a tak ďalej. A na to tu máme ten úrad pre dohľad. E, nie, úrad tu máme na trošku iné. My, to je cieľ, to je poskytovateľ. Okay, to, ale keď to nerobí, tak tu máme prídem urad... k tomu, lebo, lebo, je tam teraz pani predsednička, ktorá robí všetko, len nie to, čo má. Druhým cieľom bolo, aby zdravotné poisťovne zvýšili svoju zodpovednosť za nákup zdravotnej starostlivosti, aby pacient, občan, tú starostlivosť, ktorú má dostať, aby bola zaňho nákupená z verejných financí, respektíve z vybratého poistného, pokiaľ v zákone vieme, že toto má byť plne hradené, toto čiastočné a toto nie. Takže zvýšená zodpovednosť poisťovní, zvýšená zodpovednosť poskytovateľov a trochu aj zvýšená zodpovednosť občanov za svoje zdravie aby mali väčší záujem a za to mohli byť odmenovaní rôznymi bonusmi za preventívne prehliadky. Za, svoju zdravot, za svoje zdravie, napríklad preventívne prehliadky. A súčasne, ak sa nesprávali, ja to teraz preženiem, ale v zákone to je, ak nedodržiavali liečebný režim, tak mohli mať zvýšenú účasť, na, na finančnú účasť na poskytovaní. Inak povedané, ak niekto má astmu ťažkú a má zákaz fajčenia a fajčinu, tak aký význam mu treba do ňoho dávať, musíme to robiť, ale súčasne dobré, si sa to príspe, alebo keď diabetik, po diabetickom kontrolu diabetika, prvé, čo sa vrhne a, a dá si 10 kremešov a zase až do najbližšej kontroly. ale tak... toto sa nedeje, že by ten pacient mal nejakú zvýšenú spolúčasť, No ma, keď mohol mať, keby, no, keby. A to sa dostávame k tomu, čo ste teda nestihli. Nie, nie. Alebo... To je pekné, čo sa pýtate. Toto všetko sme stihli. Tá reforma, ja som samozrejme zachytil opakovane už od roku 2006. Počúvam, jak tá reforma je nedokončená. Tá reforma je dokončená a už dokončenejšia ani nemôže byť. To, že o tom rozpráva FICO a SPOL... To je iný príbeh, to nie je vec reformy, to je vec politiky. V no, ja mám pocit, že vy sam ste hovorili, že, že nie. Nie, ne, nasl, mali tam nasledovať nejaké ďalšie kroky. No samozrejme, nekonečne nie, veľa krokov. Nariadenia vlády o rozsahu, nariadenia vlády o čakacích listinách a tak ďalej, teda podzákonné normy. A z toho ale tie vlády, ktoré prišli po druhej zrujnovej vláde, dokopy nič neurobili. Vyhláška o čakacích listinách, ktorá bola na vyhláškovej komisii kompletne pripravená na schválenie, len už to Zorindová vláda nestihla. A tí úradníci už 5. júla, keď vláda končila, mali mať výhľačkovú komisiu, to už samozrejme neurobili. Nebola schválená ďalších 10 rokov. Katalógy výkonu nemáme do dneska schválené. DRG je trošku iný príbeh o tom, ak máte trošku času, sa môžeme baviť, že to je holý nezmysel a to, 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 to proste je len škoda peňazí za celé DRG. DRG ani nikdy nemalo nič spoločné s tým, čo to dneska o nich odmenuje podľa DRG, to nebolo nikdy na platobné mechanizmy myslené. To bola skôr nejaká kvantifikácia výkonov. Ale a teraz k tomu úradu. A na ten úrad má dohliadať, či toto všetko, tí hráči, teda aj tí poskytovateľi, aj tie poisťovne plnia. Ale to je všetko, čo má robiť. A na to mal dosť silné instrumentárium. Počínajú s tým, že môže dohliadať, na každú môže vstupovať do chorobopisov, proste môže robiť čokoľvek až po takú tú extrémnu, že napríklad vykonáva pitvy, čo je taká, taký posledný súd, by som povedal, či tam nedošlo k medicínskym pochybeniam. Nič z toho sa ale momentálne nedieje. Dobre, takže vy ste spravili tú reformu do nejakej miery, ako ste mohli, a teda dúfali ste, že Fico v tom bude pokračovať, alebo ako si to máme? Ne, to nebolo treba čo pokračovať, bolo treba splniť to, čo kážu zákony. No, bolo treba robiť nariadenie o rozsahu, o, o rozsahu zdravotnej starostlivosti. Okay, inými slovami, čo bude v rámci verejného zdravotného poistenia a za čo sa bude doplácať? Čo, áno, a respektíve inak podané, ktoré choroby, a máme ich tam 10 200, tak sa tým vymenované, budú plne hradené, to je v zákone a u ktorých je možno požadovať spolúčasť. Ona nemusí byť, ale treba sa o tom politicky dohodnúť. A dokonca sme to urobili tak, že ak je tá vláda, ktorá sa tvári, že ona je viacej radodajná, že viacej treba občanovi, to je dneska najčastejšie slovo, ktoré počujete, občanovi treba pomáhať, ale občan nie je nemtavý, ktorého treba krmiť, kojiť a prebalovať, to sú detičky. A keď veľmi občanovi chcú pomáhať títo všetci novopečení politici a všetci to majú a musíme pomáhať a musíme pomáhať, tak s nich len vychovávajú, vychovávajú právne osoby. Keď dáte dieťa, ktoré má rok alebo koľko do toho pavúka, tak to bude fajn, lebo sa dostane do polohy, keď sa mu veľmi rozšíri obraz a hlasu zistí, ak ten svet je inak vyzerá ako vleže alebo prvá revolúcia je, keď si sadne a druhá, keď sa pohne. Ale keď ho v tom pavukovi necháte 4-5 rokov, on sa nenaučí chodiť. A takýchto pavukov, tuto, títo všelijakí novopečení idú stále pomáhať komu si, a nech sem ani hovorí to, lebo je to fúk, no tak to dosť dobre nemôže fungovať. Takže a tie, tie nasledujúce vlády, a tam treba povedať, že 12 rokov Ficových vlád sa nedá vymazať, aj keď posledné dva roky už nebol on, ale bola jeho strana. Vedia sa, neurobili dokopy nič. V tých úrodných rokoch, keď využili výhody reformy a zrazu sa začali v zdravotníctve obiehovať peniaze, lebo tam bolo, že 4% s premérnym mzdy. Zvýšená teda za pojisticou štátu a podobne. A, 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 a znižená spo zbytočná spotreba a zvýšené. To donieslo peniaze. A takto tá Pašková skupinka, kamarila družina, aj s dnešným nádejným budúcim, aj bývalým podpredsedom vlády Richardom Rashing, ktorý Paškovi lojálne a verne slúžil počas celého života, no tak nabrali si odtiaľ možno milión, možno 5, možno 100, možno miliardu, ja neviem. Ale neurobili to, čo mali. Takže tá reforma ako univerzálna, ktorá mohla dať vláde... Môžeš viac alebo môžeš menej. Môžeš to alebo ono, ako máš zdroje a ako ti to vychádza. Nie. No a potom došla táto, táto vláda, ktorú som nazvala celkom, myslím, že mi dáte zapravdu, ako vláda ignorantova chaosu, lebo jedno aj druhé s tým bola spojená. No tak táto to už zaklincovala v rámci covid úplne, hej, to Matovičové. Ja, tak to ešte o príde. K tomu sa, k tomu sa ešte no. dostaneme. Uh, spomínali ste, že kľúčovou úlohou bolo teda, aby poisťovňa bola zodpovedná za to, že kde nakupuje tú zdravotnú starostlivosť. Ano. A teda my teda, lebo my neplatíme, to si veľakrát občania neuvedomujú, že oni neplatia tým lekárom, oni platia do poisťovne a potom tá poisťovňa platí lekárom. Či inými slovami, keď neviem nájsť lekára, lebo ma boli koleno a tri mesiace sa neviem nikomu objednať, tak by som mal ísť do poisťovne, poviem. Tuto vám posielam peňažky, vy mi nájdete za to proste lekára, to je. lekára, ktorý ma vyšetrí. No a teraz otázka je, či podľa vás, keď už to prešlo nejakým tým ča, testom času, či to podľa vás funguje dobre, či tie poisťovne vlastne si plnia tú funkciu, ako ste vy zamýšľali, alebo či je to iba o tom, že sa prepoistujú, robia kampane, či jeden preplatí dva zuby, tri zuby alebo či reálne súťažia v tom, že dobre, my sme poisťovňa, neviem, dôvera, alebo unión, alebo všeobecka, u nás máte ortopedické vyšetrenie za dva týždne, niekto povie iné, iná poisťovňa, dobre, u nás my vám zoženieme endokrinológa a do dvoch mesiacov, viete, či to funguje to, čo ste zamýšľali? Čiastočne áno, čiastočne nie. Hovoríme tomu management pacienta a hovoríme, že preto tu bola určená minimálna sieť, aby bolo relatívny dostatok lekárov a pracovísk, aby sa tí pacienti dostávali včas a k správnej kvality. To je základ toho nároku, ktorý ten pacient má. On má nárok, on má právo na Iným to. Inými slovami, poviem napríklad príklad, že v Trenčianskom kraji musí mať zaznúvnených 10 očných Povedzme, lekárov. Áno, to keď nebudeme mať zaznúvnených, tak... Uh, idú na priamu úradu pacienti, či je napríklad teraz problém nemocnice Bory, že nemá zmluvu so všeobecnou, alebo ten nový genius, ktorý tam teraz je, hm, poverený minister, či čo to je, Pálkovič, vyhlásil, že s Borami nikto nepočítal a nie sú peniaze na tú nemocnicu. Ale čo to je za nápad, Však peniaze idú s pacientom, a nie s nemocnicou. Je to len Nám trik, penia... aby sa čím viac ľudí prepoistilo do dôvery? Nie, to nemá na to vplyv. Však tak asi, keď to sa tam nedostanú, ale, tak, tak z sa tam ale, dostanú, ale, či potom by... neprestúpia. No, to je pravda. To asi tak aj skončí, že tam, keď tam dojedú v septembri, a oni povedia, prepašte, všeobecnú nebereme, pôjdu. Ale to nezapríčinilá nemocnica Bory, ale všeobecná. Tak to je trik všeobecný, aby od nej ľudia odchádzali do dôvery. Pozor na to, že to... Viete, tieto protipentiacke výkriky, to nemá žiadny zmysel. Jednoducho, jednoducho. Nemôže... Poistovňa všetko robí to, čo zo zákona má, lebo je pod neustálým tlakom. Za tých 12 rokov plus 3, za 15 rokov, reforma skončila v 2006, dneska máme 23, takže to máme 17 rokov. Za tých 17 rokov máme 12 rokov vlády Fica, 2 roky vlády Radičovej a 3 roky vlády týchto chaotikerov. sme chceli znárodňovať poisťovne, zoštátňovať poisťovne, chceli unitárny systém poisťovní, zakázali sme im získ takým onakým, len takým spôsobom. Naposledy v parlamente to išlo už až do osobných invektív, pričom získ nie je nižina ekonomická kategória. A hovorili sme, ak poisťovňa splní všetky svoje povinnosti, nech má získ. Keď nesplní, nemôže mať získ. A tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, tie poisťovne sú úplne zatlačené dozadu. Predsednička úradu, ktorá má silné kompetencie, nemá lepšiu robotu. No, ona už, no, no, už teraz začína aj, čo sa týka poisťovní veci riešiť. Poslednej Teraz dobe? Už môže ísť viete kam, pretože za tri mesiace bude všetko inak. Ale ona skôr sa venuje boju s Pento a s nejakými e, nečestnosťami, ktoré sa stali za vlády Roberta Fica, to znamená v roku 2007. No, tak jedná sa tam o stovky miliónov eur. Tak je, ako... to, je to vysoko pravdepodobné, že to boli stovky miliónov eur, ale treba vedieť, že by to nemohla tá poisťovňa urobiť, keby nemala súhlas úradu pre dohľad. Vulgo Richarda Dumovi Demoviča, ktorý bol zakladajúci člen Smeru a bol nominovaný Smerom a súhlas Ministerstva financí. A v tom čase bol ministrom financí, keď ten súhlas dostali nejaký počiatek. To určite nebol ani z KDH, ani z. Áno, ani z. Dobre, z neviem čiže čo. Smera, alebo teda Penta si vytiahla tých, ja neviem, neviem. 400 až 700 miliónov Nie, o tom. na základe uh, proste rozhodnutia Smerákov? Nie. So súhlasom. so súhlasom. No tak inak to nemohli urobiť. Veď ten regulátor to musel vidieť. Museli ma, na to sa nedalo urobiť inak. Ani by sa to nedalo dnes urobiť. Ale hlavným, hlavným, hlavnou úlohou úradu pre dohaj, ja nie som obhajca penty, naopak. Ja hovorím, každému padni, komu padni. Ja som rád, že urobili tú nemocnicu, aj tú druhú, aj toto všetko, ale to neznamená, že som do nich zamilovaný a, a už vôbec nie, že som pre nich písal zákony. No a nebolo to ale tak, že práve na základe tých vašich zákonov Penta nie. mohla, teda pre, premenili sa po, zdravotné poisťovne na akciové spoločnosti, bolo zamýšľané teda, že aj nemocnice sa, tak toto to, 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 to nedošlo k tej transformácii. A máme, máme aj nemocnice. No dobre, a že na základe tohto vlastne Penta ovládla nie, trh. Nie, práve že naopak. Na potom? akože ovládla trh, že je akciovka. No takže má aj, aj, aj poisťovňu, ja, aj myslíte, sieť. že zosieťovala to všetko. No. Však aj najväčší sieťový vlastník je štát. Má najväčšiu poisťovňu, najväčšie nemocnice a tak ďalej. To, sú nezmysly. To, to je všetko to, čo si krmia týmito nezmyslami obyvateľstvo. Penta má také isté pravidla ako každý iný, lebo sú na to zákony. Už aké sú zdeformované teraz a nie sú, to je pravda, ale hovorím, nie som obhajca penty. Je tu agel, pomerne veľký poskytovateľ súkromný, onom sa tak nehovorí a tak ďalej. Penta môže robiť len to, čo je v súlade so zákonom, inak vám garantujem, že je musia zobrať licenciu, dať ju do likvidácie a zastreliť ich na dvore. Fúk. Vlastne niečo musia urobiť. Ak niečo robili, tak to robili v súlade so zákonom, a jednou z hlavných podmienok, je, keďže ide o základné imanie, vlastné imanie a vymraté poistné bolo, že vše, s tým, ak chce robiť nejakú, ja neviem, o čo tam išlo, nejaké know-how, či čo si to tam oni navzájom vraj, ja hovorím len vraj, lebo som pritom nebol, museli mať na to súhlas regulátora, teda úradu pre dohľad. Že to ten regulátor dal, to je iný príbeh. A to preto, že regulátor už nebol autonómny a nezávislý, ako sme to videli, že v parlamente zvolený predseda nepodlehal nikomu a bol odvolatený len v prípade vlasti z rady. Regulátor sa stal tým, že ho menuje vláda, odvoláva vláda, sa stal vlastne vládnym činovníkom. Odsedy tam dosadzovali za predsedov úradu a tak aj, tak aj dopadli. Tí predsedovia rad radom však sa len podielali na nejakých hlúpostiach. Odkedy bola zrušená sa nezávislosť predsedu úradu aj celého úradu, a úrad podlieha vlastne vláde, je to dneska možno jedno lepšie oddelenie ministerstva. A potom vrchol všetkého je pani Renáta Bláhova, ktorá miesto by tomu úradu za tie tri roky, čo mohla, keby tomu rozumela. A keby mala na to vzdelanie, pretože ona ani nesplňa tie vzdelanostné kritéria. Tak zase má skúsenosti s auditom. No, tak tak možno to, audit? sa zíde, to sa zíde pri týchto... Tak neviem, ale ja vám môžem povedať, že... Pri týchto operáciách poisťovní a tak ďalej. Ja vám niečo poviem. Na to sú tu tisícky iných. A na to ten úrad ani nebol určený, aby skúma nejaké operácie. Renáta Blahová je osoba, ktorá tam nemá čo robiť, nemá na to vzdelanie, nesplnila tie kritéria a nerozumie tomu. A to hovorím ako človek, ktorý som ten úrad vymyslel a založil to je to najhoršie, čo tam mohla táto vláda Dobre. dať. A Dobre. hovorím to preto, že to je nebezpečné. Viete, to nie je taký regulátorik, že bubu. Ona napríklad chce, aby ten úrad sa transformoval na nejakého regulátora cien, aby rozhodoval, v akých cenách, čo majú robiť nemocnice a poisťovne. No ale to je potom koniec. No a kto iný by to mal regulovať? No tak trh. A kto iný by to nemal? No, a toto sa do, dostávame späť no. teda k tej otázke. Kto? Či ten trh, ktorý ste ako keby vy do toho no, pustil. zaviedli, pustili no, do toho zdravotníctva, no. či dnes splnil svoju funkciu? Splnil čiastočne a čiastočne nesplnil. Splnil v tom, že dneska si nikto nedovolí. A z tých akciových spoločností máme 5 nemocníc akciových štátnych. Lebo samozrejme všetky... Viete? Tu všetci hovoria, pozrite sa na to zajaca, sa odprivatizoval to najlukratívnejšie z nemocnice. A zajac nepredal centimetre štvorcovi ničoho žiadnej nemocnici. Sa predával nadbytočný majetok, to boli tie staré budovy zochová a partizánska a peniaze išli ale vtedy univerzitej nemocnice, nie zajacovi ani nikde. To znamená, to sú všetko len také mýty a povery. Akciové spoločnosti nemôžu, majú tvrdé rozpočtové obmedzenia. To neznamená nič, ale nemôže robiť beztrestné dlhy, lebo proste to nemôže byť, ak prekročí, sú na to pravidla, aj keď teraz to najtvrdšie pravidlo, že v prípade, ak nemocne sa dostáva do problémov, treba urobiť ozdravný plán, to má nariadiť úrad a všetko, čo s tým súvisí, to zrušili. Nezrušili to kvôli dôvere ani kvôli Uniónu. zrušili to kvôli všeobecnej, ktorá sa tacká v dlhoch a furt nejakým čudným spôsobom nalievajú peniaze do nej, ktorá sa tacka v dlhoch, tak aby nemuseli večne strašiť ľudí, že ozdravný plán, tak to zrušili. Najsilnejší regulačný prvok. No dobré, ale nie je to tak, A že... ten trh, máte pravdu. A vy si myslíte, že ten trh tu nebol aj predtým? Bol, len tie štátne nemocnice ošklbal celý trh. Vy si myslíte, že konkurencia v liekoch neexistuje? No samozrejme, že existuje konkurencia pri dodávaní rožkov, elektríny, plínu, však robia sa výbery. Momentálne je to smiešne hovoriť o konkurencii pri elektríne, ale to platí posledné dva roky. Vy si myslíte, že nie je aj konkurencia medzi poskytovateľmi? Hlavne, keby mohla byť dobre urobená? Dobre, ale otázka je, že no. uh, ako, ako, tak kritizujete proste to, že všeobecná zdravotná poisťovňa, aj teda štátne nemocnice nám tu vykazujú nejakú stratu v miliónoch, v 100 miliónoch a potom sa to dotuje. No ale z nejakej analýzy, myslím, čítal som to na HPI, bolo, že všeobecná zdravotná dáva 97% svojich príjmov na zdravotnú starostlivosť. Jež to dôvera nejaký 94 unión, dajme tomu 92. Takže nie je to tak, že naozaj, že ten súkromník si vyzobe tie zrniečka, tie hrozienka proste sladučke a, a, to zlé nechá tomu štátu a preto ten štát na tom takýmto spôsobom Ale teraz čo hovoríte, že, že dvaja sú, jeden platí 100 a druhý platí 90 a ten, ktorý platí 100 za to isté, ten je lepší ako ten, čo platí 90, veď nič iné sa nedie. Keď ona nakupuje za najbližšie ceny a najhoršie, hoci je najväčšia a mala by mať dominantné, aj ho má postavenie, ale keď ona nakupuje na základe politických befelov, v štátnych nemocniciach musíte také peniaze tam Veď Aj tak sú, aj tak sú zadlžené tie štátne nemocnice. Tak áno, lebo, lebo, lebo aj tá všeobecná je zadlžená, lebo však to ľudia asi vedia, že štát za svojich poistencov dáva každý rok menej a menej peniazy. Tak situácia, situácii, keď všetko vaš štát uberá. No tak a potom ale vyklikujú o tom, jak budú pomáhať. No. Takže je lepší ten, kto drahšie nakupuje to isté. Bezdravotná starostlivosť je rovnaká. A podľa zásad solidarity každý občan má v tom rozsahu, ktorý je určený v zákone momentálne prakticky všetko, dostávať bezplatne. Nemá nárok na excelentnejšiu ani nejakú. To je ten článok 40 ústavy. Článok 40 ústavy, zdravotné, článok 40 ústavy. zdravotné starosti. 40 ústavy Eurói. každý má právo na, na zdravotnú starostlivosť, lieky a zdravotnícke pomôcky. Bezplatne. Na základe, zdravo, na základe, bezplatne na základe zdravotného poistenia. Šiarka za podmienok, ktoré určí zákon. A v tom je zakopaný ten bez, ale vrátim sa k tým, čo to bolo dobre, ste mi nahrali na smieč. Uh -huh. Za podmienok, ktoré sú v zákone, sa myslí, že v zákone sa povie, ktorá bude bezplatná, na ktorá sa môže spoplatiť ako. A to je spravené. Ústavný súd vo všetkých šiestich zákonoch štyrikrát rozhodol, že sú v súlade s ústavou. To je pravda. Uh -huh. Bodka. Tým pre mňa diskusia na tému bez, lebo ten gramatický výklad, ktorý mal Milančič, a ex-prezident Gašparovič a, a títo šeliakí kvázi-socialisti. Vracal, vracal vám ich. No tak vracal. Tak mal, mal, také, mal takú politickú jemézu. Tam bolo potom to, že teda tí dvaja poslanci HZDS nezaradení no, uh, to, za, teby, za to potom teby. zahlasovali. Nie, nie, to nebolo. Tejto, to bolo iné, keď bol za, zablokovaný parlament. Okay. A to si len Menšiar podľa mňa zaopričinil sám, ale ak chcete, môžem vám povedať, čo si myslím, ja o tom viac neviem, ale mm -hmm. dopoviem. Takže... Je to jasne povedané, že keď má každý toto právo, má ho aj dostať. Takže zdravotná starostlivosť je rovnaká z hľadiska, z hľadiska objemu. No tak teraz je len otázka, či to... Viete, čo robia tie malé poisťovne, tie menšie? Oni čakajú, kým všeobecná dohodne ceny, pretože má 60% podiel na trhu. Tie nemocnice už aké ceny dohodnú, aj tak sú zle, lebo robia dlhy. A už potom tie nemocnice, aby doplnili tie peniaze, tak už sa potom dohodnú aj s dôverou, aj s unionom, aj štátne, na o niečo lepších cenách. Ale to nebol cieľ reformy, aby najprv štátna nasadila blbé ceny a potom tie súkromné ťažili z toho, že to dávajú o 2 a 3 centíky lacnejšie. To nebol cieľ. Cieľ bol, aby poisťovne boli v konkurencii, ale nie pri výbere poistného. Ale boli v konkurencii pri nákupe. Aby nakupovali u kvalitných poskytovateľov za rozumné no a ceny. a to dnes nie sú. To sa asi zhodneme. Či? Veľmi ťažko. Niečo áno, niečo nie. Hej? Niečo áno, niečo no nie. No a prečo sa to teda nepodarilo? No pretože... Prečo to ten trh nevyriešil? Čo, čo to znamená poistovňa? Čo to je poistenie? No poistím nejaké riziko. No to je u no nás nie, máme isť... niečo ako z nejaká zdravotnícka daň, lebo v každý nie, nie, platí rovnako, nie, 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 nie. či si vykašlite sa na zdravotníctvo. Máte poistené auto? Áno. Havaríku máte takzvané kasko? To nemám, to nemám. Nemáte. Tak povinné máte, lebo musíte mať. Mm -hmm. Máte poistený byt? Asi niečo tam bude. Asi bude. A čo tam poistujete? No riziko, že sa niečo stane, vytopí vás, vyhoríte, tak si poisťujete riziko. To riziko je dobre definované. A poistenie vám napíše, ste poistení proti tomu, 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 ale prepašte, ak nebudete mať v poriadku rúry, tak nie, to sa vylúčuje z poistného. To obecne platí aj pre zdravotné poistenie, že poistuje riziko. Len to riziko treba definovať a tomu hovoríme nárok poistenca na úhradu. Čo nebude mať poistenec uhradené, plne alebo čiastočne poistovňou, to je jeho riziko a môže si to budú platiť z vrecka alebo sa poistiť. A ten problém toho zdravotného poistenia, toho všeobecného, toho veľkého, toho univerzálneho, alebo ak chcete toho povinného, ten problém je, že treba povedať, čo všetko do toho spadá. Vy sám ste lekár, pokiaľ som pochopil, rehabilitačný. To znamená, dobre ste zamestnaní v nemocnici alebo na nejaké poliklinike, teda sa o poistenie nestaráte, to nech sa stará riaditeľstvo a tam majú nejakého referenta pre poistenie. Ale zistíte, že aj v rehabilitácii sa nejaké peniaze berú. Berú sa. Chodí pacient na rehabilitáciu, niečo dopláca. 20 eur, 30 eur, dokonca je plne hradené. No, a Inak by to neprežilo. Prosím? Inak by to neprežilo. Inak by to, vravíte vy, že by to neprežilo. No. Ja s tým súhlasím. Ale potom treba povedať, že toto riziko nemá pacient hradené, ale len čiastočne, že tam je copayment. A potom môžem ísť do poistenia a povedať, dobrý deň, pozrite sa, ja mám takéto riziko. Rehabilitáciu skoro nemám hradenú krčové žily mi hradia len čiastočne. Toto hento tam môžeme teraz zlicitovať, 182. chorvoba a tak ďalej. Skúste ma na to pojsť. Ja poviem, poviem, jasné, my sme tu o to, aby sme zaistili vaše riziko. Vy nemusíte, ale môžete. Je to dobrovoľné, zaistite to riziko a tak ďalej. Ale ve tu nie je definované. Začal som diskusiu s vami, ja už som sa pekne nahrial, začal som diskusiu s vami, že musí byť definovaný nárok. Alebo ak chcete, poistný produkt. Musí byť no, čo všetko človek dostane zadarmo? A nie zadarmo, čo všetko mu hradí poisťovňa. Zadarmo nedostane nič, okay. možno po papulí, pod Michalskú bránu. To je tak všetko. Mm -hmm. A keď toto nikým toto nebude, všetky tie reči, čo tu vedú... V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Tento solidárny systém, aký my máme, že teda ľudia sa poskladajú na to, aby niekto mohol ísť. Či to nie je predsa niečo taký nejaký náš klenot, ktorý si musíme držať, že nechceme, aby to dopadlo ako v Amerike, že niekto ochorie. A celá rodina sa buď zadlží, alebo proste nemajú, nemajú na to. My tu máme staré ilúziu, že dostávame niečo zadarmo, ale my to už dávno zadarmo nedostávame. Už si to tí ľudia pomerne tvrdo platia. Ne, nepostaví sa Robert Fico, ktorý uh, víťazoslavne rušil uh, tie vaše 20 korunáčky, že nie, my to zabezpečíme, my Postaví. tých, ktorého zaplatíme, Postaví. tých, ktorí odídu do zahraničia, tými tým uh, necháme platiť proste to štúdium a tak ďalej. Ľudia si už nepamätajú, že toto všetko im sluboval 2.6, potom 2.10, potom 2.12, potom 2.16, aj potom 2.20. Ale že z toho nič alebo skoro nič nesplnil. Ale táto generácia, ktorá prišla týchto 50 tak hneď troch tam máme plagiátorov. Nedali si ani tú námu, aby jednu pitomú diplomovku napísali, čo píše ročne 2000 ľudí. Máme tam niečo, čo, čo, nemá obdobu v histórii e, stredoeurópskeho manažmentu a to sa volá Igor Matovič. Máme tu saskárov, ktorí sú strašne fajn, si myslia, že keď sa dajú na boso v Texaskách, budú mať biele na vrchu a budú sa volať saska, že vyhrajú voľby, čo samozrejme ten Richard Sulík ako vždy prečasne vyronil myšlienku a nevidím zatiaľ, že by nejaké voľby išiel vyhrať, ani že by išiel premiérov. Máme tu Kolára, ktorý rúbe svoje ženské a teraz sa dokonca tvári, že keďže išlo o jeho decko, citujem, tak ich rúbať ja bude chápem, ďalej. V rámci covidu sme mali najviac ako keby nadumrtí v áno, Európe, v Európskej Áno. A to je dokázané, to sme publikovali. Otázka je teda taká finálna, či by sme teda to zdravotníctvo nemali fakt, že nechať pente a gelu týmto, nech teda ten štát, keď je taký neefektívny, nech sa to vôbec nestará, nech to robia súkromní. Vláda je to na to, aby kormidlovala. Nie na to, aby veslovala. Čo všetko ostatné štát už nevlastní a funguje to. Telekomunikácie, banky výrobné podniky a vôbec nikto neplačí, aby to štát vlastnil. Minister nemá čo sa hrať na generálne rieteľa všetkých nemocníc. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.